prípravy v plnom prúde. No, prvé kolo druhého dna. Ideme pozerať ešte za chalanmi. Čo má bráňo nachystané? To je taká klasika. Práve bolo ohlásené, že za 15 minút začína druhý deň. Veľce ťažké chytanie, takže musíme sa na to nachystať, že dneska to bude zase asi ťažké. Vypustili nejakých 200 až 250 kg rýb malej, 6 kusov do kila. Ale to bolo aj včera a tá ryba po druhom kole proste vypala. Chytali sa veci od spodu, nejaké cikády malé, úplne že bottom fishing. Tak uvidíme, čo bude dnes. Samozrejme, všetci na začiatku nabíjajú klasické kriklavé farby. A tak viac menej tak, jak u nás, aj gramáže, aj všetky ostatné veci. Ryba, keď sa pozrete, tak krúžkuje pekne, je aktívna. Bude aj aktívna celé prvé kolo. Otázka, čo to spraví potom v druhom kole. Poďme na to. Má tam takú väčšiu plandu trochu. Ryba sa zdá, že je vyššie naľavo v tých sektoroch. Tam ťahajú všetci na tejto strane ešte nikto pomaly. Takže to je iba trpezlivosť. Ale až si nemal 2 hody lízanec, tak to vymeň. On mal zatiaľ iba do tej bielej. Kúkam na neho, nemal nejak extra nič. Ale skúšaj ten ibalgin asi, alebo čo. No. Trebuia să lași 12 și 13. Acum ăla nu știe, ăsta e aici în capăt, dar nu știe care e adversarul lui. Asta am pus alea așa și întotdeauna le pun așa. Înțelegi? Și următorul, ăsta pare că ar fi... Mă dau, pula mea acolo, ăia au schimbat invers. Da, ieri și s-au și schimbat și de două ori s-au întâmplat chestia asta. Nu puteam să facem asta, asta ții. Aj vedľa dala aj balgin. No, tá ryba sa asi postupne, keď ju hentám rozemelu, dostane aj sem, takže stačí házať dozaj. Ďakujem.
faci exercițiu, pe nu greu te păslați, ori că se jurează. Greu te face în buă. Roze, pilnei roze. Gădeie tautei. Skús ju možno aj nechať tak jen na 2 sekundy, nech trochu prepadne. Sa mi zdá, že oni valí rýchlo, rýchlo ju valí jak blázen tú plandávku. Morka sú auksem. Morka sú auksem. Oni chytajú s tú zlatú, zlatým koncom, vieš, že musí to byť také, nie dotmavá, a skôr také, že tá zlata to ešte rozjasní. Úplne veselo to hodí aj ďalej. Dobrý, dobrý, dobrý. Ten je lepší, ten je urník šopa. Nevadí. Bol celkom veľký. Dobrý, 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 dobrý. OK. Výborné. Dobre, dobre, super. Super, super, pomaličky, dobrá.
Bacha na to, bude skákať a chuj. Ah. Bless. Danke. Thank you. Pozor na to, lebo keď to stratíš, tak... On sa tiež nevie do ničoho trafiť teraz, takže máš o dosť vyššie záberov. Výmena po 10 minútach. Ďatej. Výrba rožiny po pleri. Dobre, háč. Aud. Začína pofukovať ten vetrik potom, myslím na to pri tom náhode. Super, zatiaľ nemal toľko záberov. Sa nám tu pred nami ryba ukazuje, teraz by to mohlo prísť. Maličku plandu tam dal teraz. Je náhodou omečí? Nie, malú plandu. Takú bielo-modrú tuším. Skús to hodiť aj ďalej, lebo v strede býva tá zelina, tak to ju nedočáhneš. Aspoň raz to skús prevetrať ako tak ďalej trošku. Nevyťahneš roku, nebo z nikoho. Bolo veľa záberov včera zo stredu jazera. Len musíš hodiť trošku za to, aby si tam došiel. A neskúsiš tam zmeniť tú farbu? No máš už teraz tretí náhod, si nemal kontakt. Nemáš tu priesvitnú? Ja by tu bolo, mám, ale vyskúšam niečo.
Dal na nejaký ružový balginový wobbler, ale priesvitný, tuším. Nie. Alebo? Vyzerá to tak podobne, neviem. Vidíš, z dálky ho mal. A jeho vypal hneď, chvála Bohu. Čo najďalej ho hod. Tak. A nechaj ho padnúť. Bo on vidí, že on je na vrchu. On neviem, či ho nemá. No, dobre. Super, má rybu. Už nemá. Veľký wobbler tam dáva. Dobrá. Boha, pritiahni si tú cievku. Super, má rybu. Alebo dúfam, že zdoláva len wobbler. On ani nevie, kedy má rybu, alebo kedy má zdolávačku. Má záber, pripne ho, ale ten wobbler má taký odpor, že... Je to remízka, tá jedna ryba by tu pomohla teraz moc. Lebo vyzerá, že je nebezpečný. Má aspoň teraz mal 3 hody, 2 zábery. Au.
Slovakia strike to spasi. Žuri malo, sve je samo preduka. Kasne Slovakia. Jis susišytas į kubinį, Ale prvé kolo a už vidíme, že některé sektory jsou chytané a některé jsou vůbec není nechytané. Ta ryba na pravé straně moc není tam. Ozaj jsou souboje po jedné rybě, my máme takisto velmi těsný souboj. No. Super, zdolává rybu na výhru na 2-1. Skáče mu pěkné, ale jak si k samu nechce vypad. Ajajaj, no nevadí. Už premenil ten záber, čo narobíš? Ну, листок. Ну,